Ahojte, vítam vás u dnešného videa a dnes si ukážeme bývalé košické mlyny, ktoré chatrajú od roku 2006 a už sa na nich podpísal zub času pred 2 rokmi. Ak si môžete pamätať, som z tohto miesta vydal video, kde mlyny mali ešte skla. Teraz už je všetko rozbité. Dával som vám aj nejaké fotky na TikTok aj na Instagram. Takže múry nikde. Jedna chladnička. Strecha už sa pomaly, ale isto prepadá. Zanedlho záchody rozbité. Vytiahol staré dokumenty. Už taktiež zničené úplne. Budova je už v dosť dezolátnom stave. Bývalé dokumenty. Staré počítače. Už ich zrejme niekto rozbil. Ak sa nemýlim. Tu na tiež staré počítače. Roztrepané počítače, ktoré boli kedysi na stoloch. Už teraz ležia roztrepané na zemi. Môžete všimnúť ďalšie časti. Strašne ťažko sa tu chodí, keďže je tu všade plno skla. Tuto. Tu na, sa nachádza toto. Tam je ďalšia budova, si pôjdeme pozrieť. Tu na, to bola, mohla byť akedy kuchyňa, kde jedli. Tieto schody sú už v dosť dezolátnom stave, takže hore idem len takto, aby ste to videli, jak to vyzerá obhorené celé. Nejdem však úplne hore, keďže nechcem, aby sa to zo mnou celé zosypalo. A bunker si ukážeme inokedy na videu, čo je tu na podmlynmi, pretože som si zabudol zobrať baterku, to za to ospravedlňujem. Ale viete, jak to chodí. Keď idete z niekade, tak si tie veci dané zabudnete. Už aj poklopy zmizli. To. Toto je bývalá gara. Pozrite, kryty chýbajú na kanálo. Bývalý internát, alebo neviem, niečo také. To bolo taktiež rozbité. No a no, si môžete všimnúť, administratívna budova a toto. No a poviem vám aj niečo k histórii. Košické mlyny boli pýchou Košic, fungovali od roku 1959 do roku 2006, kedy natrvalo ukončili svoju prevádzku. Stade už odmontovali aj ten funkčný vysielač, ho premontovali na druhé silo. Asi tak. Chceš si všimnúť silo? Toto. Kanály všetky chýbajú, poklopy. Bývalé garáže. Taktiež. Všetko rozkradnuté, aj aj zanedbané. A tiež kanály. No a tam sú tie garáže, v ktorých kedysi parkovali auta. Tak sa aj tu úplne rozkradnuté garáže. Tak sa poďme pozrieť, ako dopadli. Takže už vidím, že prvé čo chýba, garážová brána. Tá už tu není. Vôbec. Zmizla, tak to vám to ukážem, aby ste to videli. A už je v nich len borda a špina. No a hratnica taktiež rozbitá. Poďme sa pozrieť na do administratívnej budovy,
že ako dopadla po 2 rokoch, môžete všimnúť silo. Naposledy, keď som tu bol, bolo ešte pár okien, teda všetko vytrieskané. A poďme sa pozrieť, ako dopadla bývalá budova administratívnej budovy po 2 rokoch. Už vidím, že poklopy nikde, taktiež svetlo nikde. Tedy keď som tu bol predtým, svetlo bolo ešte na svojom pôvodnom mieste. Teraz už je tu len popadané všetko, bordel špina, všade len okolo. Toto mohla byť akedy kuchyň, už teraz to nezistíme, keď všetko rozkradnuté, zničené. Ja nechápem niektorých ľudí, akože chápem, keď niečo ukradnú, lebo niečo z toho majú. Ale čo z toho majú, že vytrieskajú okna, rozumiete? Ani peniaze, ani nič. Tak, neviem ich pochopiť proste. Ďalší ukradnutý kanál. Tu sme zahrali, je ich plno. Počítače takedy slúžili s mlynom, dnes už sú rozkradnuté úplne. Staré kalendáre ešte visia na stenách zošuchané. Sa veľmi nedá ísť, takže takto len, lebo je to rozkradnuté a tým pádom tu nie je ničo veľmi. Sklo je tu do požehnania. Keby niekto chcel prísť na sklo, viete kde. Ale na čo by niekomu bolo rozbité sklo? To mi tiež nejde do hlavy. Takže ideme. Už tu v mlynoch nič nenájdete. Pred 2 rokmi tu boli aspoň pár dokumentov a tak. A takže ako vidíte, toto bola takedy jej hlavná miestnosť. Počul som nejaký zvuk. Toto vedie hore na poschodie. To ste si mohli, tamto vedie do suterénu. Tam, čo som si nezobral baterku, čo vás vezme z makeny. A tam, čo je ten veľký tento. Tak tam vlastne, kde sa ide hore, tak tam sa ide hore do budovy. Tam som bol minule, čo som vám dával fotky aj na Instagram, aj na TikTok. Mohli ste si všimnúť z Košických mlynov. A dnes ma tak napadlo urobiť video, keďže som nemal čo robiť a som bol zvedavý, že ako to tu vyzerá po 2 mesiacoch, čo som tu bol. Ako vidím, ešte horšie, ako to bolo. Takže asi tak, poistka demontovaná. Ďalší kanál. No a ideme sa pozrieť na hore do budovy. Už nepojdem, pretože jak som tam bol na tomto minule, čo som vám dával aj fotky, nič tam už nebolo, iba pár rozbitých dverí a toto. Takže to vám sa nemusím ukazovať. Viete, aké toto. A nebudem skôr, že tam prepadnem. Minule som tam bol a roztrepaný kanál. No, budova bývalého sila. Tak poďme sa pozrieť, ako dopadla. Rozbité sklo, naviť nahu. No nás bývala videová šachta. Obtrhané. Bývala budova. Silná možná. Múr tu na sa roztrhol, vidíte. No a tu na sa nachádza chodba. Tu mi šla videová šachta. Tu na sú schody, bol som hore na sile, viem aké to tam je.
Išli sme tam rebríkom, mohli ste si všimnúť vtedy tie fotky. Teraz hore nepôjdem, lebo je to ešte v horšom stave, ako bolo, keď som bol hore. Takže už teraz tam určite nepôjdem. Toto mohla byť kúpeľňa. Toto bol ten, tá vec, čo, tie veci, čo robili s obilninami. Tam už sú len prázdne chodby. No, tu na taktiež nachádza len týchto. Takže, ale aspoň vám ukážem nejak aspoň, ako to tu vyzerá po 2 mesiacoch, čo sme tu boli. Tu nás sú tie ešte naše dvere, čo vtedy spadli. Ten, čo má tu už kamož jeden môj, ich omylom zhodil, nechtiac samozrejme. No, nachádzame sa na prvom poschodí. Takže, asi takto to tu vyzerá. Už ani steny niektoré tu nie sú, toto je už úplne vykradnuté, železa sú tu rozbité. To boli tie panely, tie pasy, cez ktoré išli vlastne to seno. Zavialo. Výťah už taktiež zmizol, ako pozerám. Minulé, ak sme tu boli, ešte výťah tu bol. Bol zaseknutý hore, ale bol tu tá výťahová bednička, čo vás vezie. Teraz tu už není. Idem sa pozrieť hore. Môžete si všimnúť, takýto je pohľad. Tam vidíte barcu smerom. Tu je bývalá recha. Na tu sa už asi nedá dostať. Tam sa aj tá, tam je tá budova stražená. Takže tam sa rozhodním, nechcem ukázať. Tu na, sa nachádza chodba k tej terase, aj na druhej strane. Tu sa nachádzajú ešte bývalé také múry a takéto už teda je tiež potom. Tu sa nachádzajú pasy. Tak. Tam je tá budova, čo je strážená, to vám nechcem, aby nepôjdem na terasu, lebo by ma tu mohli vidieť, takže len takto vidíte úplne rozbitá terasa. A tam na druhú stranu, tam je Maďarsko smerom. Prekračujeme práve bývalé pasy. Ešte sa ideme pozrieť. Mŕtvý holub, holuba tu už tiež porazilo. Ja sa normálne bojím, že sa tu prepadnem, ale čo neurobím pre... Tam sú tie bývalé garáže rozbité, výťahová šachta. A tu nachádza to nové silo, čo majú fabriky a toto a tam. Je, a tu je výhľad na celé tento. Takže asi takto nejak. Pôjde. Malem sem na ňa. No. Časti bývalého svetla taktiež sú zničené. Ešte nejak takto vám ukážem. Však tu už taktiež výťah zmizol, ako hovorím. No. Odkedy sme tu boli od 2 mesiacov, už vyššie nejdem. Pretože môžete si všimnúť, pozrite, čo sa stalo, vidíte, schod sa prehýba. Ešte vtedy sa neprehýbal, tak vtedy sme hore boli, ale teraz sa nechcem strieskať, však aj tak fotky zo strechy máte na Instagrame aj na TikToku, takže rozhodne si ich pozrite, ak chcete. No a tam si môžete všimnúť, on bordel, toto. No a ideme pomaly dole. Ešte vám ukážem zastávku. Úplne roztriesané všetko na mol. 32 dvere staré, pochopíte. Táto budova nie je ani ničím taká zaujímavá, pretože skoro všetko už je vykradnuté. Ale tam tie internáty boli, lebo tam boli aspoň ešte rozbité počítače, čo vtedy boli na stoloch. Aj pár dokumentov. Dokumenty vám ešte na záver videa, pôjdem tam a ukážem. Takže môžete si všimnúť. Tu sa nachádzajú kable a tu sa nachádzajú, čo som vám dával aj, čo som ja bol na tých koľajach. Bývalé koľaje, ktoré viedli k mlynom. Už strecha sa tam prepadla, železná. A tamto vedie len k takej starej zastávke, ktorej nejdem, pretože aj tak načo, lebo je rozbitá už na totálku, takisto ako všetko tu ostatné. Takže
Stihnem vám ešte aspoň rozbité železa. Toto poďme teda pozrieť. Poďme sa teda ešte pozrieť na tú vratnicu, čo horela. Počujete, jak to púka to sklopodobnou. Koľaje už sa nikdy nedočkajú nových vlakov zjavne. Takže, tak, že si všimnú toto všetko popísané. Rozkradnuté. Tu na tiež toto. Tu tiež toto mohla byť nejaký servis strojov, ešte keď to fungovalo, lebo si môžete všimnúť. Tu na normálne zaparkovali auto a tu ho asi opravovali. Takže tu sú také tí tyčky alebo také. Tu už je diera, to, tam je suterén, tam ešte sú nejaké veci. Neviem vám ako posvietiť, to sú ako takéto jak toto. To sú, na, čo sa asi z toho sypalo, tu sú sip, čo sa sypali. Ako tie veci na sypanie, neviem, jak sa to presne volá. No, tu sa nachádzajú budovy, aj tak. Ešte tie rozkradnutá garáž. A košické mlyny sa už neveľmi dávno začali nazývať aj mestom duchov, lebo už všetko chýba, ako ste mohli vidieť vo videu. No a postupne ale isto všetko z nich zmizne a ostane z nich len skelet. Už aj to tak vyzerá kvôli tomu, ako jak sa to vlastne stalo s nimi, že zanikli. Počas ich ešte v 2017 boli v pohode. No ale potom, jak sa to vlastne stalo s tým horením z tej vratnice, tak sa to vlastne... Dajme si, niekto sa chcel previesť, čo boli to len kábel vysiaci, to už neviem, tak sa tam vlastne zrovnalo bývalé svetlo. Stará vec od radiátora. Všetko je povyhadzované vonku. Už ani jedno okno nemajú. Keď sme tu boli pred 2 mesiacmi s kamošom, s ktorým ste videli fotky na Instagrame aj na TikToku, tak sme aspoň natočili ešte zábery zo strechy. A som vám aj poslal fotky na Instagram, na TikToku nájdete. A bolo to ako super na tej streche, len už aj schody sú oveľa horšom stave ako pred 2 mesiacmi. Už tam nepôjdem rozhodne. Ešte bývalé svetlo, stará hadica. Ak sa nemýlim. A tamto je najzaujímavejšia budova, pretože tam sú tie veci, čo som vám točil, tie rozbité počítače. Staré, asi to bolo CDčko dakedy, ako na tom boli CDčka. Teraz to je rozbité. Ani jedno okno, už môžete si všimnúť, kdekoľvek ideme, ani jedno okno. Už tam hore sa aj strecha zosunula, môžete vidieť. Už sú mechy spadnuté. To dakedy mohol byť taktiež internát nejaký. Alebo to bola tá skladka administratívnej budove. A YouTube SK Adventures. Zdravím ťa do videa, pretože ako vidíš, tu je tvoj nápis. Niekto ti tu napísal, ťa podporil, ak si toto video kúkneš. Takže ešte stará značka tu je. Zákaz parkovania. Myslím si, že teraz tu už nikto nebude parkovať. A tu myslím si, že toto je tá najzaujímavejšia budova z toho celého. Pretože od tých 2 mesiacov, čo sme tam boli, sa to rapidne zmenilo. Všetko tam zmizlo. Aj ten vysielač preložený na funkčnú budovu. No a
No aj silo vlastne, už sa to zmenilo. Bývala lampa, tak toto dopadne, keď niekomu stejla, niekomu sa vypne lampa, tak to sa na ňu nasere. Niečo tu trieska, ja vám presne ukážem čo, hýbe sa tam kábel, ktorý... Asi tak. No, idem vám ešte ukázať toto, že sme si všimli s kamošom, keď sme tu boli minule. My sme tu už boli predtým, videli sme to rozkrnuté. To len kvôli videu, teraz som povedal. Bývalý telefón rozbitý. Všetko doničené na zemi. Pred 2 rokmi, keď som tu bol, to bolo ešte všetko na svojich pôvodných mesiac. Coch, aj veľa špiny pribudlo, tu je ten bunker, ďalej tam nejdem, lebo nemám baterku. Tak aspoň takto, no a tu sa nachádzajú ešte staré stoličky, šporáky, plno spisov. Ideme sa na nejaký pozrieť, aspoň jeden, teda neviem, či tu dačo nájdeme. Dodací list, to nič není, tam je bývalá telefónna linka, tá červená, môžete si všimnúť. A staré už len papier, do bunkera nejdem, lebo nemám baterku. A rozbité svetlo. Nič. Žiadne dokumenty. Už všetky vymizli. My sme tu boli ešte pár dokumentov, tu aspoň bolo. Teraz už nič. Pozrieme aspoň toto. Lebo pár dokumentov tu ešte je. Dodávateľ Gabona Košice, SRO. PM Extra Špeciál. Odberateľ Gregor Hudák, da kde? Čiže to nič. No a sa to tu rapidne zmenilo, odkedy vypadlo viacej špiny. Niektoré dokumenty úplne zmizli, z iných sa stali len ruiny. No a už vám ukážem len vratnicu. Chcem stať vreč, lebo už je to tu nazvanuté. Ale aspoň toto, nech sa to neprehádne, dobre spravili. Vratnica horela, takže je to len takto vykradnuté. Už tu nenájdete nič. Tu na už aj zo strechy kvapká voda. To už z toho nebude nič. Sklo, už len všade po zemi, to už za nedlho nebudeme vedieť, že vôbec niečo také ako Košické mlyny existovalo. Takže si tak, tam nejdem, bo tam je strašne smrad. Tam niekto smrad, alebo neviem čo. No a ideme sa ešte pozrieť. Tu boli takedy vraky aut ako plechy. Teraz už je tu len pár pneumatík, môžete si všimnúť, všade po zemi pohádzane to čierne. No a... vlastne vidíte, že sú úplne rozbité. Tie auta už úplne zmizli. Vraky aut už najskôr niekto odpratal, lebo zistil, že toto tam je tá budova. No a... tu by bolo do tohto videa všetko. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a odber a vidíme sa u ďalšieho videa. Tak zatiaľ ahojte, čaute. Huhu.